Som veľmi rada, že naše krásne mesto Skalica sa môže prezentovať tuto na veľtrhu cestovného ruchu a gastro v rámci stánku Slovakia Region. Mesto Skalica počas ITF Slovakia Tour prezentuje širokú ponuku pamiatok a celoročného sprevádzania. Taktiež ponúkame ochutnávku pravého skalického trdelníka, vína, ale robíme aj pozvánky už na podujatia v rámci letnej turistickej sezóny, ako je Trdlofest, Arleto a Skalický jarmok. Skalický trdelník je tradične najlepší, by som povedal. Ten má vždy svoju chuť. Je výborný, pretože je vláčný a čerstvý a taký, aký má byť. Veľmi ho mám rada, vyhľadávam vždy, keď som na návšteve v Skalici, nejakú lokálnu predajňu, kde vyrábajú trdelník a vždy rada sa s ním vrátim naspäť domov do Bratislavy. Skalické vínko takisto poznám a je takisto na vynikajúcej úrovni. Ja budem veľmi osobný, Lojzko Masaryk je môj dlhoročný kamarát, takže ja mám veľkú úctu k tomu, ako on robí víno v regióne, ktoré nie je typicky vinárske. Máte krásne golfové ihrisko a Skalica je krásne mesto. Skalica podľa mňa naplno využila svoj potenciál a dokázala predať ľuďom aj tie nádherné staré vinárske domy a podobne, také tie, nepoviem, že kopaničiarske, lebo Skalica nie sú kopanice, ale má to svoj naozaj taký ráz, že veľmi rád chodím do Skalice. Moja babka je z Osenice a teda o Osenici toľko pekného povedať neviem. Chcela by som pozvať všetkých turistov, aj slovenských, aj zahraničných, aby navštívili našu krásnu Skalicu, aby si prišli pozrieť naše pamätihodnosti a aby ochutnali naše miestne špeciality. Takže vitajte ve Skalici.